Mladé vína z Hluhovec-Košintavskej oblasti sa sústredili na jednom mieste a spolu s folklórom vytvorili jeden celok v podobe vydareného podujatia, ktoré sa konalo vo Vieche na Starej Hore. Organizátorom bol Cech vinárov Hluhovecka. Dnes tu máme na koštovku v podstate tri druhy mladých vín. Pretože máme mladé vína, máme svetokatarínske vína a potom máme tie vína, ktorých čaká ešte dlhá cesta. Takže dnes môžeme okoštovať tu aj vína, ktoré už majú titul svetokatarínskych vín. Máme tu mladé vína čírené, filtrované a máme tu vína, ktoré sú ešte kalné, ktoré sú ešte na pôvodných kaloch a čaká ich ešte cesta zrenia. Vínom sa viaže nielen práca vinohradníkov, ale tento lahodný mok patrí aj do kultúrneho dedičstva našich predkov. O víne sa hovorilo toho veľa, že vo víne rozumie, pravda, ošiale, kto vínu rozumie, prestane, keď má dosť, alebo zošalie. My sme si pripravili pásmo o víne. My sme to nazvali po oberačke, veselo je pri vínečku. Viem, že tu na ľudia v každom dome, kde mohli, pestovali vínko. No a potom na jeseň boli oberačky, zabíjačky a dobrá zábava. Svetlá z Domrkána, vidieť viní z Požehnána. Tento rok Žovka Urbana zohrývala až do rána. Podujatie bolo spojené s požehnávaním mladých vín, ale i s degustáciou. Návštevníci mohli ochutnať z vyše 80 vzoriek, ktoré sa dostali do výberu. Mladé vínko je ako mladá žena. Voňavá, krásna, bujara. A tieto vína zrejú, jak aj žena zreje. Ja som zatiaľ ochutnal 3 vzorky a tie, čo som ochutnal, sú vynikajúce. Moja babička v roku 1900 mali svoje viechy na Podzámskej ulici. Takže som z takého rodu vinárskeho a ja s mojim nemohým bratom sme doposled pokiaľ žil, ešte robili na niektorých viniciach a chodili sme na súťaže s vínom. Mladé vínko, no je trošku jemnejšie ako tie vyzreté vínka. Lebo tu je viacej na výber, takže skúšame všetko, čo je. Ja som Udvornočan, ktorý vždy vyhľadáva mladé víno a momentálne poznám produkty pána Richarda Sojaka, tak som siahol na jeho Sauvignon Blanc, ktorý splnil moje očakávania. Je to krásne mladé víno a verím teda, že je väčšina všetkých týchto vystavovateľov bude mať šťastnú ruku, nielen dnešný večer, ale aj celú sezónu, že budú spokojní. My sme tí, čo to robíme, takže došli sme si okoštovať konkurenčné, ale chutia všetky. Ak je to robené s láskou a s citom, není na tom žiadnej chyby. Úroda vo viniciach sa odvíja nielen od práce vinárov a vinohradníkov, ale najmä od počasia. Podľa vinárov bol tento rok na mladé vínka priaznivý. Vínka sa javia veľce dobre, ja myslím, že je veľmi zaujímavý ročník. Aj keď v počiatkoch to vyzeralo na veľkú úrodu, tá úroda nakoniec nebola taká veľká, jak to vyzeralo. A je to taký ročník so sviežimi kyselinkami, sviežimi tónami. Veľce zaujímavé budú zás, alebo opäť biele vína a na červené vína si ešte musíme dlho počkať, ale verím tomu, že máme tú magickú devínu na konci, budeme si dlho pamätať. I 9. ročník podujatia sa vydaril a mladé vínka ochutnala stovka návštevníkov. Miroslava Hankošťáková, Hluhovská televízia.